Obmedzenie lokality, ktoré by mohli poškodiť počítač. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje. V otvorenej roletovej ponuke sa presuním na položku možnosti siete internet a v dialogovom okne možnosti siete internet sa prepnem na položku zabezpečenie. V poli grafických tlačidiel prepnem sa na tlačidlo obmedzené lokality. Tým sa mi odblokuje tlačidlo lokality, na ktorej kliknem a do poľa pridať túto webovú lokalitu do zóny napíšem adresu, ktorú chcem obmedziť, aby nedošlo k poškodeniu môjho počítača. Kliknutím na tlačidlo pridať, pridám túto lokalitu do webových lokalít a takto môžem postúvať pri ďalších stránkach, ktoré by mohli ohroziť môj počítač. Kliknutím na tlačidlo zavrieť sa zavrie dialogové okno obmedzené lokality a dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo OK.